Na rozpálenom oleji si opražíme jednu polievkovú lyžicu uriddalu. Na Slovensku ho môžeme nahradiť napríklad mungofazulkami. Ak sa vám podarí zohnať polené, tak to bude úplne že skvelé. Pražíme a pražíme do zlatava. Pridáme jednu nakrájanú cibuľu. Jednu alebo dve zelené čerstvé čili papričky, 4 cesnaky a nakrájaný kúsok zázvora. Po opražení pridáme jednu polievkovú lyžicu kešu a jednu polievkovú lyžicu arašídov, 2 nakrájané paradajky, 1 hrst čerstvého koriandru a 1 hrst čerstvej mäty. A ak máte doma, tak môžete ešte pridať 1 čajovú lyžičku tamarind pasty. Všetko spolu dusíme asi tak 10 minút. A teraz si zmes vložíme do výkonného mixéra a pridáme ešte misku nakrájaného kokosu. Môžete použiť, ak máte čerstvý, prípadne mrazený. Osolíme. Všetko spolu mixujeme a postupne pridávame vodu. Chceme, aby nám vznikla pekná krémovitá konzistencia. Opäť si rozpálime olej a opražíme na ňom jednu polievkovú lyžicu horčičných semienok. Pridáme jednu polievkovú lyžicu uriddalu alebo mungofazuliek. Ešte prihodíme 2 sušené červené čili papričky. Nakoniec ešte kari listy a poriadne to všetko spolu opražíme. Opraženú zmes si pridáme do čatny, čím získame ešte lahodnejšiu chuť. My sme si ho doma dali ako prílohu k idlis, no vy si ho môžete pridať ku všetkému, čo máte radi.